pekne tá lyža pôjde iba dopredu. Ako náhle to takto povolíš dole, že to koleno dáš od svahu, tak tá lyža sa ti začne šúchať bokom, prípadne pôjde dopredu a aj bokom. Aj tu jemu. A jemu? Poďme, po ľavej strane ideme. A bez zastávok. V strede stojíme. A v strede, okej. Počul každý? Podvedzem všechno, o čem doma si sníš. Teď je mi to líto. Tvý žas do tmy se kouká. Hraju si písničky tvý, co jsem ti psal. Pán učiteľ, kurzy musíme absolvovať. Čo je teda náročné na tomto povolaní je to, že vlastne každý jeden zdravotnícky záchranár, ktorý nastúpi, musí absolvovať každý rok minimálne jeden kurz. Keď mu ja takto držím ústa a takto mu to držím, fixujem mu krčnú chrbticu, čiže keď budem on mať aj narazenú, alebo prasknutú, alebo zlomenú, nevykladnú. Nie, toto keby si mu spravila, tak ti garantujem, že z túto druhú ruku ti takú čapne, že skončíš na svadbu. You're doing amazing job. Anička, poď von. Mnohí myslíte, lyže nie sú moderný vynález. Nápad mať pod nohami dosky a pridržiavať sa palice. Decka, zamávať! Decka, jaký bol kurz? Dobrý. Bokové čusiky. Dám, kde treba. Košík. Sofia.